Hehehehehe. Sme tu dvaja. Ne? Zdravím vás, gamery. Poškodím si zatiaľ 69. epizóde Elden Ringu a sme na horách. Doslova sme opustili hlavné mesto, dorobili pár vecí tam. Máme tu ešte asi dva kusy mapy a... Tento je relatívne blízko, len je to... No. Neviem ani akým smerom sa tam ide, asi nejako odtiaľ to sa bude dať odtiaľ dostať, no. Každopádne, naša cesta vedie zatiaľ tadiaľto, do nejakého... Čo by to bolo údolie uprostred hôr. Vidím tam nepriateľa. Z žiceniny za moru, no super. No to sme dopadli. Ideme dobre? Musím ísť. OK, povolaj duchov. Dúfam, že idem dobre, lebo... Tento sa... Toto neviem, či sme videli takého nepriateľa, lebo... OK. Aha. Nepríjemné. Aha. Jasné. Páči sa mi, ako nikdy neuhnem tomu kúzlu. Čo si zač? OK. Prestáva sa mi to tu páčiť. Nazdar, Jelenček. OK, takýchto nepriateľov som nečakal. Aha, a je ich tu viac. Dobre. Nevidím akože dôvod s nimi bojovať. Kým nebude vážny dôvod. Aha, aha. Vie o mne? Zámorská ledová... No. Ja tu nie som. Chlape, otváraj to. Dobre. To znamená, že sme našli poklad tejto oblasti. Teraz sa radšej pripraviť, že tu bude už v bráne. Ne. Dobre. Ja by som si mal radšej poznačiť asi, kde je tá cesta. Pokladám, že tady. Viete, niekto máme. No nechce sa mi bojovať s nepriateľmi takýmito. Možno len ten prvý bol taký silný. No ja viem. Ok. Ozaj. Zdá sa, že budeme musieť Melinu obetovať, keď sa dostaneme na cieľ výpravy. Lenže... Shashirim, alebo ako sa volal, nám navrhol druhú možnosť. Čo to je? Hej, ty si len orlík. A nie. Počkať. To sú tie orly, čo boli... To je podobný nepriateľ ako u Godfreyho v prvom hrade. Len nemajú také tie čepele. Dobre, vyzerá to, že ideme správne. Už by to... Ideme správne, že? Vyzerá to, že nejako taďal to... Nejaký rebrík asi, že? Aha. Tu je tá cesta, dobre. Myslím, že nevynechávam nejaké priazne. No čo je stromek?
Ty nejako čumíš, no. Čo tu? Prečo sú tu také pričarované stromy? Pre nejaký dôvody zen tam. Aha. Je tu niečo, alebo to sa mi zdá? Oh. Dobre, nič za mňou. Máme nejaký... No, napríklad. To bude asi... Ne! OK. Aspoň sme to našli. Čo sme mali nájsť. Máme kušu a nepoužívame ju, ale viete, na zase na toto sa hodí. Počkať. Prečo idem opatrne, keď môžem ísť na koňovi? Veď ním sa dá celkom ľahko zdrhnúť. Nevadí. Nejaká priazeň. Ono sa to nezdá, ale asi môžem vypnúť lucernu, že? No dobre, tak poďme sa pozrieť, čo schývajú tady. Aha. Nič tu nie je. Tak, poďme ďalej. Pekné prostredie. Jasné, hľadáme nejaký plameň a on je schovaný. Niekde, kde sú samé plamene. Samý sneh. Sú tie paradoxy. Tak dobre idem? Á. Idem určite dobre. Aha. Okej. Okay. Nazdar! Hehehehehe. Sme tu dvaja. Dvojitá da... Ale ne. Takže vidím to na dve riečenia. Vyčistiť to tu. Alebo... prebehnúť okolo. Obidve by som povedal, že sú celkom rozumné. Chlape. Dobre. Taska. Okej, no poď môj mimik. Ty by si mal byť oveľa silnejší, keďže som obetoval vlastnú krv. Okej. A už asi reagujú všetci, čo? Trn... Oho... No, dobre. Wow. No. Ja to vidím takto. Nie, že by som s ním nemohol bojovať, akože dalo by sa, ale... Viete? Hovorí sa tomu pragmatizmus. Oni sa tam určite obnovujú. Chlape, ty si si teda zvolil miestečko na tvoj oddych. Nechcem byť zlý autori, ale... Ono, je toto celkom veľká diaľka. No akože... To! No.
To si robíte srandu. Dúfam, že tu nič nie je. Ešte, že som si ho všimol, lebo tam tie šípy majú celkom silu odhodiť mňa. No. Dobre, sme už v bezpečí. No, akože pozitívne. Prosím. Dobre. No. Okej, ty prevíte. Ešte, že sme tu v... Oh. Aj sa. Tyhle, tam sa ako hore dostanem. Ne! Prepač, koníku. Vysvetli mi niekto, kde je priazeň? Dobre, vyzerá to, že nejde za nami. Ja som si teraz uvedomil, že... Chlapec, sme v zime. Tu máš. Takže... No, budeme si vysvetliť nejakú lepšiu papanicu. Dobre. Dôležitá vec, treba nájsť... nejakú priazeň. Pevný kovarský kámen úrovne 8, ďakujem. Ale viete čo, radšej by som teraz vymenil temný kovarský kámen. No vlastne počkaj, ak by som si vylepšil mečík na úroveň 10, vymenil by som to za ten dračí kameň, alebo čo to hľadáme? No. Ale... Nazdar, Millicent. Takže neklamalo to, že ideš nejako týmto smerom. To think we'd meet in such a place. What could your purpose possibly? No. I know well enough who you are. And what I know is good enough for me. Call upon me again. Okay. I'm searching for a fort. I heard the master of the fort was given a medallion that allowed him to visit the Halic tree. The Halic tree is hidden somewhere in... Okay. I'm searching for... I heard the ma... Takže ideš do nejakej pevnosti na severe. Mhm. Okej. Okay. Kde to sme? Zarobila ruina v údolí. Výborne. Okej, okay, dôležitý cieľ. Je aj takto, ono to je vo výške toto. Ja som si myslel, že to je údolie, nie? Zatiaľ je to celkom priamočiare. Okej. Okay. Takže zatiaľ musíme ísť. Dať auto. Tam ten obor. Buď rád, že na teba nemám čas. Respektíve sa mi ho nechce zabíjať, to je rozdiel. Ale viete, zase... On prehral. Prekluzli už minimálne dvaja ľudia skrz jeho obranu. Aj, výstup na hory. Pamätáte si na horu Gelmir? Tá sa mi teraz zrazu zdá ako veľmi krpatá. Ja pozývajte na to. Odtiaľ sme prišli. Tam hore je nejaký most. Okej, takže odtiaľ... Pamätáte si, že tu je cesta minimálne tam skúčiť. Dobre. Mám taký pocit, že chvíľku tu strávime v tejto oblasti, ale... Aspoň podľa mapy. No jo. Akože neviem, kde presne. Počkaj, toto vyzerá na vodu, toto vyzerá na zem. Ak je tu kone... Toto vyzerá ako koniec zeme nejako. No neviem, akože tá mapa je zákerná. Dobre. No rád by som získal už celú mapu, tak to poviem. Obor. Bez lúku výnimočne. Otázka je kam? Doľava?
A ďal to? Alebo doprava? Viete čo? Ako sa hovorí, poďme skúšať. Dôležitá vec. OK. Akože dalo by sa ich zabiť. Ale staré pravidlo hovorí. Ako nechceš zabíjať, nemusíš zabíjať. Je to tu nejaké živé zrazu. Prečo povolať duchov? Hele, to je nejaký drák. Nie? OK, Fashion Souls, budem šťastný. Katrč vznešeného. Dobre. OK, nič nevznešené tu nevidím, ale v poriadku. Akože jedno nejde tomu odoprieť, ako je táto chatrž má celkom dobrý potenciál, kebyže niekto chce nejakú chatu v tejto oblasti. Nebolo tu niečo na zobrate? A bolo. OK. No, to je výhľad. To ničo ty. Takže tu je len nejaká chatrč, cesta hore. Cesta hore tu je? Taká, no, nazvime to improvizovaná. Dobre, kde môžeme vyliesť? Tu niekde má byť most. No, most. Skôr ruína nejakej brány, že? Á. Aj, dobre. Musíme si to nejako naplánovať. Katrč je dole. Tu je teda... Takže, máme tu... Máme toto asi takto rozvrstvené teraz? Aha. Dobre. Poďme to takto. Trhneme do týchto ruín. Kde sú netopiere? Alebo upíry. Ktorí paradoxne nie sú nebezpeční. No, ako je, keď vás nenapadnú z boku a všetko. OK. Nejaký zmysel to tu skúmať? OK. Pôjdeme akože k stromku. Tam snáď bude asi... Haló? Uzavřeno pečeti. Pôjdeme na hviezdy. Akože... Len jedinú postavu poznám, ktorá má niečo s hviezdami. A to je Rany, že? Uveda, že nejaká hádanka tu je. Otázne je, či sa dá vyriešiť už teraz, alebo je to až niečo ďalšie. Akože takto, nie je to také obrovská plocha na preskúmanie, ako sa zdá. Ale predsa len je to obrovská plocha na preskúmanie. Viete čo?
Ja sa skúsim iba pozrieť nespoileroidne, či to ide vyriešiť túto hádanku. A few moments later. OK, ľudia. Priznám sa, nečakal som, že riešenie je také jednoduché, ako vyzerá. Ďakujem, duchovia. Lebo toto ma zaskočilo. My normálne riešenie máme so sebou už dlho. My musíme vyvolať túto medúzu? Dobre som pochopil? Že akože to je jej sestra. Neuveriť. To... Isté klideček, prosím. Výnimočne použijem toto, aby som doplnil sústredenie. No tak. One eternity later. OK, prosím. Dobre. Medúzka. Poď. Je to ono. Na toto by som vôbec neprišiel. Efektná otočka. Na toto by som nikdy by som si to neuvedomil, že riešenie máte z tejto hádanky. OK, čo je teda tu za svinstvo? OK. Dobre, takže toto je celý význam tejto ruiny. OK. Akože tieto hádanky sú najlepšie? Budem úprimný, fakt neviem, či by mi to dopolo, veď. Máš medúzu, vyvolajú. Takže to bol fakt nejaká duša tej jej sestry, zaujímavé. Dobre. Neviem, koľko ešte v tejto epizóde pôjdeme. Viem iba jednu vec, čo ma rozhodne trápi, je, že nemáme žiadnu priazeň tu hore. Lebo nechce sa mi stále z toho dola, aj keď... Temný kovarský kamen 9! Lenže ja potrebujem už niečo ako dračí šúter na toto. OK. Dobre. Ale. OK. Dobre. Sme pri stromku. To je na teraz náš posledný cieľ. Otázka je, či možno potom to strhneme naspäť k tej pevnosti ešte? Ale neviem. Okay. Dobre, v prvom rade riešme tento stromek. Je tu niečo? Nejaký avatarík alebo čo? O. A viete čo? Viete čo? Poď, mimik. Možno pôjdeme... Nie, tam nepôjdeme. A zdar. Avatar. To som pokazil. OK. Jo, to je normálny avatar. Whoop. No, ten môj mimik tomu to nedáva. Oh. To som pokazil.
Počka, to sa rozdelili a to je ilúzia, alebo... Á, rozdelili sa. To je novinka. Okay, zabudol som na avatare pohyby. Dobre. Akože je dobre, že to nie je len ilúzia, ilúzia. Dobre. Trošku sa vzdialíme. Mhm. Hehehe. Tam ideme, avatar. Dobre. Jeden úder. Som tak tušil, že mám ísť do lava. Počka, tam nie je socha Mariky. Čo robíte srandu? 2 hours later. Hotovo. Aj keď ma to naštvalo. A našťastie mi to vyšlo bez straty. Hej, ja znovu som padol. Len som bol tu. Ale nepadol som ako je cez okraj, len to chvíľku trvalo, dobre. OK, ľudia, tak. Bosák porazený, aj keď no. Je to avatary. Dobre, otázka je, kam ísť, ako... Tam sa nedostaneme, že? Je tu nejaká cesta? Až tam sa to zdá, že sa to niekde prepája. A nie, neprepája, odtiaľ sme prišli. Možno táto pevnosť nejako? Dobre, takže pri stromku nič nie je. Ten tam by som velice rád išiel. Máme ešte chvíľku. To je iba... OK, to je iba... OK, toto je len zoskakanie dole. Asi možno nejako tam okolo? Možno nejako okolo, dobra. Ale trápi ma jedna vec. Priazne. Tamto je priazeň. Len sa ešte nezapol efekt. Je to priazeň? Vyzerá to, že to je priazeň. Ďakujem. To ma trošku štvalo ísť tam z dola. Dobre, máme ešte chvíľku času. Ja by som podal dostať sa aspoň k tej pevnosti. Okej, úrovne. Jednu. Jo, tie už sú pekne drahé, keď sa to vezme. Akože čo, ideme na tú silu ozaj? Akože ten štít tam je najlepší, ale ten ma ani neláka. No, ale sústredenie opäť prečo nie? Dobre. Dobre, máme toto. Tady je pevnosť. To sme mohli byť na budúce. Tu nebolo nič. Určite sú tu niekde priazne, len ich ešte som nevidel. Aha. Aha. Pekný výhľad. Romeček. Ne? Akúže ne? Dobre, ak tomu správne kapem, toto je... Aj! Vyda klídek, kostlivci. Dobre, toto je ten most z druhej... To je ten most z druhej strany. Takže, my to strihneme sem. Aké krídlo smrti? Aké krídlo smrti? Oh. Tamto krídlo smrti. No dobre, no tak. To bolo mi len zobrať toto. Au. Čo si prosím ťa zač?
Aha. OK. Budem úprimný, nečakal som bossa. Ale no, čo s tým narobíme? Oh. No dobre. O, socha Mariky. Super. Takže máme ešte jedno bossatúra, ktorú sme nečakali. A neviem prečo. OK, priamo tady. OK, tak minimálne tohto poďme ešte udoláť. Možno ešte k tej pevnosti. Dobre, takže má nejaký poriadne hnusný útok na diaľku, to mágia. Ale vyzerá to, že by to malo ísť. Toto je ten problém. Povie mi niekto, kde sú tie moje runy? Lebo by som ich nerád stratil, je to tesne, viete, k ďalšej úrovni. OK. Dobre, do hlavičky to boli najviac, sa zdá. No a mňa to boli do celého tela. A hlavne, a mňa boli ešte najviac, keď netrafí moja postava. A ešte milujem, keď moja postava útočí naraz, keď on útočí. Dobre, dá sa nejako zamerať na jeho telo? Au! Tio, to má fakt dobrú mágiu nejakú. Takú mrazivo smrťacu. Počkaj, ty si niečo ako ty si doslova ako vták, ktorý by je zmiešaný s človekom? Wow. Au. Akože je dosť nepríjemný. Hlavne taký eratický, taký chaotický bojový štýl má. Ale nevadí, ako prečo nie, no čo už mám s tým spraviť? Môžeme sa len obrniť a ísť ďalej. To mi vypomína, že možno by sme mohli skočiť do základne, vylepšiť týchto našich duchov. Lebo tam máme tú slečnu, čo to zvládne. Chlape, počkaj. Dobre. Viete čo, ľudia? Ja idem s ním bojovať. On vyzerá, že nič iné nerobí. To sa mi nepáčilo. A máme hotovo. Akože, nestihol som to natočiť, ale robil ešte taký jeden celoplošný útok. Brutálny kopí smrti. A také meče ešte strieľal. Je mi ľúto, no akože ja niekedy neviem, keď sa tam dostanem. Ale nič, také zvláštne ste neprišli. Také auto, keď ste už videli. OK. No. Akože nemáme tu priazeň. Ale povedal by som, že pripevno... Akože ono to je vlastne blízko. OK, nepriateľ vyriadený, čo si mám sťažovať. No poďme do pevnosti ešte sa pozrieť. Akože do ku vchodu. Ale ne, zase je to obranné. Kto si môže dovoliť bleskovú ochranu? OK. Ja akože, bude niekedy obla... Tio, to je doslova ako pri iných hradoch. Dobre. OK. Takže si sadneme, nech sa upokojí. Hlavná je brána hradu Sol. Akože slnko.
Dobre, a to vyzerá, že to je niečo ako hlavná vec v tejto oblasti a potom uvidíme kadiaľ ďalej. Ale klídeček. Ak sa nemýlim, mali by sme si dať pár... No, akože... Použiť tie rúny. Alebo... Okoľko? To sa celkom dobre zvyšuje. Ale bol by som... Vymol som si teraz, že nejako sa nám znižujú tie obrany. Dobre, dáme silu. Ale, keďže sme už štarty... Dobre. Poďme ešte naskok do našej základne. To by malo byť celkom dosť dobre zostrihané, tak snad do 40 minút to bude? Neviem. Máme teda priazeň pri tom hrade, čo som rád. Tam by mala byť teoreticky aj tá naša Millicent, tá spojenkyňa. Stalo sa tu niečo? Nazdar, šéfe. To je celý on. Ja tu jediný mákam zatiaľ, čo vy si tu oddychujete. Nazdar. You know what this means. The earth tree has burned you. The fingers remain still, shaken by this turn of events. They are busy when they are finished. But thousands have no matter for me. Heavens forbid, that is not the domain of mere men. Tavisa. The burning of the earth tree is the rune of death. Osudová smrť. The forbidden shadow plucked from unleashing the fingers would never permit it. But here, the fingers dormant, severing our link to the greater will. The realm and all life in ruins. Who is to say that the cardinals go on? Take the course. Normálne, že babča. Normálne ozaj, že babča. You must find kindling only the smoldering flame in the great forge of the giants on the high. A special kindling is for the flame and can lead you to... Okay. Napadlo mi ozaj, že... A viete čo, dajte to sem. Kráľovs... Počupovať sočedení k vypušení... No ale to nemôžem používať, ale to je ten pekný meč. Veľký meč. Kardová zášť. Kariánske kráľovské... Ja to nevyzerá vôbec? To nevyzerá zle. Godrikova sikera, puklekni. A obrana 22? A má to 200 poškodenie. To nevyzerá tiež zle. Palcát. Palcát ma nezaujíma. Popel války. No dobre. Prokletý meč ten nebudeme mať. Ale vyzerá. Ja ho chcem mať. Viete čo, dajte mi všetky možné meče, čo sú tu. Hviezdomitová hul. Inteligencia 60. OK. Pretvorený drák alebo sekeru. To je pes, to je ten drák, čo ho mal akože v ruke. A viera 16, to by sme ešte celkovo mohli obrať. A dajte mi sekeru. Ozaj, ale páči sa mi, že táto babča úplne bez problémov zrazu hovorí. Možno to, čo je nemysliteľné, je zrazu povolené. OK, hej, nazdar. Hej, v podstate kvôli tebe som tu. Dobre. Na čo sú mi ru... Počkaj, vlastne toto je mimik. Ďakujem.
back in here. The hound. You should keep your distance. Nie je tam už. I feel like I'm really coming to grip. I can see how and why. I can understand. Master Hughes okay. Said himself at once again. I'm pleased to make your acquaintance. Okay. Well, I took you no matter how your own. Ty si ma považoval za... The girl has come a long way. As ever, time and technique have is good to see. An imprisoned monster does not deserve an apprentice of time, so it's precise. I've gone soft. And it isn't easy. Lápe. Tak ju máš, ra... Temný kovářský dračí kámen. No to by si mi mohol dať zadarmo, čo povieš? Lápik ju má rád. Čo ty? No, how could his father has him now? Mária, ňaňaňaňa. Stále tu narieka, stále. Stále tu narieka ľudia. No dobré, akože to bude na túto epizódu všetko. No, ja mám aj jedna vec. Je akože my máme toho celkom dosť. No a toto môžeme dať preč. Kde bol ten plášť? Cestovný. Tady. Viete čo, niečo je krajšie na tej porádnej radanovej zbroji. Premýšľam, že možno dáme preč šapicu, ale trošku mi už začína vadiť. A predsa len toto je, vyzerá viac cool. Ešte takto to vyzerá najlepšie. Daj si štít za chrbát. Neviem. Ako je tá čapica je fajn, ale vadí mi, keď to tak trošku presvit... necháme si čapicu, dobre. Dobre ľudia, takže začali sme ten prieskum severu. Na budúce pôjdeme do tej pevnosti a z nej asi... Zadiaľ toto vyzerá niekam sem. Alebo uvidíme, kam nás to nasmeruje, lebo tu nevidím žiadnu cestu a hlavne žiadna cesta nie je ani tu, lebo tu fakt sa nedalo vyliesť. Takže ďakujem za sledovanie, prajem príjemné hranie, majte sa!